Čiže vítajte na pravidelnej linke Bratislava-Londýn. Dúfam, že sa s nami cestuje dobre. Nie je tu trošku pásy, ale to je všetko v poriadku. Ďakujem za pozornosť. Vrátim sa o chvíľu. Pravo. Stala si dobrú adresu. Áno, však to je tá ulica. Ok, ale... Tuto vpravo nikde. No! To je to mudrý. Ty nie, ale... Veď jebe! Áno. Áno. Viete o tom, že dneska vždy bludíme za Simonu, tak ja sa, že budem bludiť. A tam už Nitra. Kde? Ak to tu zoberiem? Diviak! Poranice! Stojte, idem grcať na to. Nebuď kokot. Really fast, that young, Ani. Kde je tu hlava? Doprava. Nie. Ja? Doľava. Vy sa to aj, áno. Vylez na nervy. Nie, dobre ideš. Ale... Nie, bože, tam bola teta, mohli sme sa opýtať. Čo? Tam bola teta, choď opýtame sa, opýtame sa. Jo, na lapáš ideme. Ale nie, nie, ani streda. A vidím zobor. Stop, Ivan brzdí. Á, doľava! Doprava, Nitra. Doľava, Nitra. Naozaj, počúvajme si. Nitra!